Dobrý deň a vítajte pri tutoriáli ako editovať do Sony Vegas 12 Pro. Ako môžete vidieť, tak tu som si urendroval takéto videjko, moje intro. Teraz vám ho pustím. Dobré intro, celkom dobre, čo som si urobil. Dobre, takže najprv keď zapnete túto Vegas Pro, tak sa stretnete s týmto interfejsom, ako všetci poznáme. Takže tento interfejs, ako vidíte, tak ak chcete editovať video, tak v prvom rade pravým tlačidlom tknete tu a dáte insert video track. Ak chcete mať video, insert audio track. Ak chcete pridať zvuk, dáme insert video track. Takže ak chceme pridať nejakú, vidíte, to je môj nahrávací software profesionálny. Ak chceme pridať nejaké video, a to máme untitled, tak si to proste budem držať a pretiahnem si to sem. Ako ste si teraz mohli všimnúť, tak mne tu urobilo takový ten druhý track automaticky, ten druhý audio track. To vám urobí automaticky, keď pridáte nejaké video, takže iba pre informáciu. Takže vrátime sa späť ku videu. Dobre, a teraz mám to tu. A čo teraz s tým? No, s týmto videom môžete robiť veľa vecí. Zoznamíme sa s prvým z nich, strihanie. Ak chcete video ostrihať, že premiestním tu a chcem to strihnúť napríklad tu, tak stlačím S. A teraz môžem robiť čo chcem, môžem to premiestniť kam chcem. Alebo môžem, ako keď vidíte, máte tu video a tu máte druhé video. Keď ho presuniete, ako keby ste dnúka do neho vložili, tak vám tu vznikne takáto čiara a urobí to toto. S videom to urobí presnejšie tento efekt, ktorý uvidíte práve keď dorozprávam, čiže teraz. Keď to celkom nevidíte, je to taký slabý prechod. Taký preujímací prechod. Ak stlačíte Ctrl Z, tak vám to vráti o jeden krok späť. Ak pridržíte Ctrl a začnete toto ťahať, tak video sa bude ako časovo, že bude trvať dlhšie, alebo keď chceme, aby video trvalo akože menej, tak to proste stiahneme takto a teraz to bude také ako zrýchlené video. Jednoducho video bude vyzerať takto. Alebo takto. Tak pozerajte. Taký prechod, že to ako proste si quarter na preview a dáme si napríklad play. A teraz to je zrýchlené. No, tak to môže byť. Dáme si preview off. Vidíte, je to oveľa zrýchlené. Takže, čo mám urobiť? Ak chcem robiť to, že mám svoje video. Nájdete si svoje video. Je
tu do Cyberlinu nechcem obchať, dáte si tu, dáte si na tzv. Timeline, to vaše video, počkajte, kým sa vypíše Building Pix. A čo chcem urobiť? A chcem niekde priblížiť, napríklad, že aby som priblížil na jeho tvár. Prvorado efekt bude vyzerať takto. Takže v prvom rade, ak to chcete robiť správne, tak puste si to video, pauznite kde chcete, stlačte S, dáte medzeru, pauznite si kde to chcete vypnúť, to priblíženie, dajte znovu S, vyberte si toto, kde chcete priblížiť, kliknite na túto ikonu a tuto máte. Toto je približovacie menu alebo video event FX. Takže keď budete do prčisto, čo? Nejaké červené, nejaký error, nie. Tak vám to ukáže takúto ako timeline alebo niečo takéto. Takže ak týmto budete posúvať, no vám by to nemalo vystupovať, takže ak týmto budete posúvať, tak vám bude ukázať za jednotlivé framey. Takže my si dáme napríklad 1 sekundu. Dáme 1 sekundu a priblížime si to na jeho tvár. Tu môžete vidieť, ako to vyzerá. Dáme si 2 sekundu a napríklad to premiesnime nejako tu. Dáme si 3 sekundu a premiesnime to tu. Dáme si 4 sekundu a ešte to nejak ešte viacej priblížime, alebo si dáme si ďalšiu sekundu, môžete to napríklad odblížiť, môžete si dať 5 sekundu, môžete to priblížiť zase kde chcete, môžete to zase premiestniť 1 sekundu a napríklad keď ste s tým spokojní, dáte X, dáte si na začiatok vašeho klipu a dajte play. Takže sa pozrite, ako to vyzerá. To je celkom dobré. Joj. Takže proste s týmto môžete editovať, môžete si robiť intro. Čo chcete. To je jednoduché odpoveď. Čo chcete. To bol takýto základnovský tutoriál, čo ja viem. Takže vypnem toto video za 3, 2, 1, teraz. Čuuu.